Príjemný dobrý večer. Srdečne vás vítam v stredovekom Romerovom dome, ktorý sa postupne formuje na taký literárny klub. Tentokrát tu máme celotýždňový festival, ktorý sa volá Autoriáda a rozprávame sa o autoroch, autorkách, autorskej tvorbe a nielen spisovateľov, ale aj hudobníkov, ktorí si píšu svoje texty. A dnešný spomienkový večer začne Dorota Nuotová, ktorú srdečne vítam medzi nami. Dobrý večer. Takto z hurta si ma oné hodil do vody, že hen plávaj. Dobre. Tak. Kto vie texty, môže spievať so mnou. Patložka si nalož pre tvárku, loža falož, potom mi chod z mosta do vody. Bez pre tvárky a falša, aj by ti bolo krajšie, aj by tu bolo viacej pohody. A k tomu pridáš hádky, ach to by boli sviatky, keby sa ľudia vadiť prestali. Veď stačia dve, tri svady a hneď si bez nálady, a krvný tlak sa nechce ustať. Čo sú hlúpe spory, čo vedú po taktorí a vyzerajú pritom nevinne. Je lepšie zaťať zuby, ak ťa jazyk srbí, tak si ho radšej omoč vo víne. A teď ty škriepky plané, vykašlíme sa na ne, vyhodme razom túto záhodu. Čo pikle kuli, dostanú po papuli, dáme im jedno ducho zámku na hodu. Patúška si nalož pre tvárku, loža falož, a pekne zahoď všetky dostupné. A rovno z prvej várky, skús život bez pretvárky, a uvidíš, či ste pavúdu. Atmosfére. Neveril som, že sa sem zmestí tak veľa ľudí. Ten dnešný večer bude venovaný fenoménu Lasice Satinský, teda Milan Lasica, Julius Satinský, dvom vynikajúcim umelcom. A Jaro, čo? Počkaj, počkaj. Ja som tu zástupca ešte tretieho klanu. No, a to je skvelé, že teda ženy si dokážu takto vehementne uchopiť slovo, keď teda majú pocit, že ich chvíľa by nemusela prísť. Ja to teraz iba zastupujem. A takže nebude zastúpený len pesimista a optimista, ale bude zastúpený aj tretí, a nielen tretí, ale dokonca štvrtý člen takého zvláštneho zoskupenia blízkych duší. Čiže budeme hovoriť samozrejme aj o Jarovi Filipovi a budeme hovoriť aj o Kornelovi Feldvárim, ktorý sa označoval, myslím, za skalného prívrženca tejto dvojice. A teda bolo úplne jasné, že pán Kornel Feldvári, keď sa náhodou nachádzal niekde v divadelnej sále, tak to bolo poznať asi po 5 sekundách podľa jeho veľmi typického smiechu. No a my dnes sa budeme spomínať, bude to také, že dcery budú spomínať na otcov, ale budeme si vlastne pripomínať Lasicu a Satinského aj prostredníctvom reedície tejto novej knihy Kornela Feldváriho, teda novej. Je to staronová knižka, Svet pre dvoch, čo sú jeho spomienky, recenzie, postrehy na divadelné predstavenia, na knižky, vystúpenia, všetko možné. Takže ja by som veľmi rád privítal naše dnešné hostky. V prvom rade som veľmi rád, že je s nami pani Naďa Feldváriová. Dobrý večer.
sme sa stretli s Naďou Feldvárevou, keď sme robili taký program o domácich knižniciach. A ja som sa jej spýtal, že ako sa zoznámila so svojím manželom Kornelom Feldvárim. Vyrozprávala mi jednu neskutočne romantickú príhodu. Môžem ju povedať? Hej. Tak vravela, že ona vtedy vlastne pracovala, ona teda je muzikologička, teda pracovala v takom časopise a jej kolega, pán Lehuta, tak za ním vlastne prišiel taký bradatý pán a rozprávali sa a on tak na ňu tak zvláštne akože pokukoval a potom tak prišiel až k nej a spýtal sa, položil jej naozaj, že na prvé zoznámenie skvelú otázku, že prepáčte, že chcel som sa spýtať, že aký vy máte plat? Lebo že viete, že mňa síce teraz vyhodili zo zamestnania, ale že už mám niečo slúbené, takže možno by sme to nejako dali dohromady. Ona vravela, že jej sa to stalo tak neskutočne vtipné, že to sledovalo k ďalším stretnutiam a k ďalším rozhovorom a teda vlastne potom aj k dlhoročnému šťastnému manželstvu. Bolo to nejako takto? Nerozhovor, to malo 55 rokov. O tom plate, hej? Áno, čiže neviem, či sa budem pýtať potom vlastne aj ďalších svojich hostí, že ako sa oni zoznámili. No ja to mám napríklad veľmi pestré, hej? Veľmi pestré? Samozrejme. Tak ja len predstavím a potom, čiže je tu Lucia Molnár-Satinská. Anka Lasicová a Dorota Nolková. To som si zavarila teraz, čo? Tiež si sa pýtala niekto. No tak, lebo ja som sa na rozdiel od túto slečien asi naozaj s ním musela zoznámiť. Respektíve vo veku, kedy už sa ľudia so svojimi rodičmi nezoznamujú. Takže... Ty si sa zoznámila so svojím otcom, kedy on za tebou chodil, myslím, do nemocnice, alebo ako to bolo? Nie, to bolo neskôr, až keď ho zavali do pakárne, z toho všetkého. Nie, najprv som mu... Mikrofón. A načo však ja zaučím aj? Počujete ma vzadu? No, výborne. Najprv som ho samozrejme... Ty to hovoríš takým tónom, že dovolil by si niekto povedať, že ma nepočuje. Nie, no keď som bola maličké, šteniatko dvojročné, tak som behala v chodbách Trnavského divadla, kde ešte obitraja moji rodičia pracovali. A stále som prenasledovala Jara Filipa, ktorý stále predo mnou utekal. A pýtal sa mojej mami, ona to vie, nie, nič sa mi nepovedala, však má 2 roky. A furt som za ním chodila. Strich, mám 16 rokov, viem to. Vedela som to od 7 rokov, ale žiadny kontakt neprebiehal, telecvoking sa hneď prepínal, záložňa sa prelaďovala, bolo embargo. A keď som mala 16 rokov, počula som v rádiu, že Jaro Filip má 50-ku a sem tak, ale teraz sa hecne. A napísala som mu taký, ale dá 20 stránový list, že na, tu máš, taký, čiže bol to aj také CVčko v podstate. A s tým, že som ho teda požiadala o rande, a on súhlasil a stretli sme sa a stretávali sme sa každý Boží deň. Ja som blicovala zo školy, aby sa to rodičia nedozvedeli, on to tiež doma zatlkal, no mňa taký klasický milenecký vzťah. Vlastne sme sa každý deň stretávali, až kým ho nejedlo. Tak toto bolo rok sme sa poznali. A tie prvé stretnutia boli aké? Alebo čo ste si tam všetko vyrozprávali? No to bolo, ja keď sa snažíš zgrcnúť akože celý život do nejakej hodiny, aby to však museli sa ponáhľať, aby nám na to nedošli. Takže proste obidva ja sme, no a počuj, že a ja, no presne, a ja toto, že no a minule som ešte, a bol Luke, a ja. A to, tak toto bolo sa, a tiež si napísal, áno, napísal. Čiže zistili sme, že máme aj spoločné skladby, aj spoločné podviedky, ako všelijako to napredovalo. Väčšinou som ja bola pod stolom, lebo som od smiechu. Ja mám takú tendenciu, keď sa veľmi smiem padnúť na zem. Čiže to sa stávalo často. Potom nám vyhradili už stoke taký náš stolík, tam dali permanentnú rezervačku a keď náhodou už tam niekto sadol, tak otec ho vyhodil. Tak tam rok sedeli, no a potom zomrela už.
Ja som ešte mám také naplánované, že sa vás opýtam, že čo zle a dobre ste podedili po svojich otcoch. Ja som s tvojim otcom vlastne vysielal niekoľko rokov pravidelne, aj teda v piatok, keď vysielal svojich nočných vtákov a potom vlastne v sobotu vysielal na Radiu Twist záložňu, tak ja som išiel hneď po ňom vysielať. Čiže moje ja som to tajne počúvala na Walkmane. Moje vysielanie sa vlastne začínalo tým, že takto vlastne rukou som zo stola takto akože zhrnul tabak. Ten našulaný tabak, čo tam, to kilo tabaku tam bolo vlastne akože všade. Tak čo si ty také zlé a dobré všetko po ňom podedila? Okrem... Myslím, že to je tak evidentné. A jedno aj druhé, že to ani netreba asi vysvetľovať, no to bolo. Dobre, no vy ste sa ako tak... Zoznámili so svojim otcom. Lucia, funguje? Myslím, že je zapnutý. Dobrý večer ešte raz. Musíš do neho asi trošku kričať. Ja ti to nechcem strašne nabúrať, ale môžem zareagovať na to, čo povedal. Jasné. Tvoj otec, on zomrel začiatkom leta, však tu. Áno. No, lebo my s mojim otcom sme práve vtedy boli v Karlových Varoch, v hoteli PUP. Poznám. No. To bolo, on tiež čoskoro na to zomrel, takže to bol jedný z našich mojich akože jediných takých veľmi VIP zážitkov. A my sme tam mali takú obrovskú izbu, tiež akože, ako si to naznačila, že boli sme tam len my dvaja, lebo však moje rodičia ako tam neboli, takže my sme si užívali ten festival a v to ráno nám vletel vták do izby. A môj otec, lebo to bolo prvé vták letel nám do izby, do tej hotelovej izby a môj otec sa vyháňal s tým, že to je veľmi zlé znamenie, že vták, keď vletí do budovy, že to znamená smrť. My sme potom prileteli lietadlom do Bratislavy a ako sme zasadli, tak v taxíku vlastne v rozhlase hlásili, že zomrel Jaro Filip. Ináč to ráno bolo zemetrasenie. O 5. ráno bolo zemetrasenie, ja som bola v nemocnici a začala sa mi infúzka, ihla v ruke, ale mrdak tam, že ježišmarja, zemetrasenie. A to bolo vlastne vtedy, keď to dostalo. No takže Jaro Filip mal tam hore už vtedy... Však on s tými čarodejníkami furt niečo experimentoval, toto z toho mám. No a Hanka? Ja? Ja ešte, pardon, možno by som... So svojím otcom. Ja by som ešte... Ja plikom, ako som sa ja... Môžem ešte na Luciu nadviazať, no. Lebo keď už teda vlastne sme začali hovoriť o týchto všelijakých znameniach z neba, tak si pamätám, že my sme prezentovali... myslím, že to boli expedície. Prezentovali sme knihu Expedície, ktoré teda Lucia vlastne zostavila podľa teda otcových takej toho zošita. A to podujatie už sa končilo, to bolo fajn, bola tam mama. A teraz ja tak počujem, tak periférne, ľavým uchom, že tak niečo tak začína tak kvapkať z povaly. V knihkupectve, pretože si normálne knihkupectvo. Pomerne normálne, čiže tak akože že kvap, hej, a zrazu proste normálne, že vypadol strop v takom obrovskom prúde vody, normálne prasklo potrubie, snáď aj s prvým poschodím, čiže to sa úplne, že vyvalila tá voda von a tvoja mama len tak akože tak zľahka kývla hlavou, že Júla. Dobrý večer. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja potrebujem mikrofón, lebo nemám hlas ako Dorota, keď som speváčka. Ešte toto nedaj. Aká bola otázka? Ja si pamätám, že by sme od Jara Filipa mali hi-fi vežu. To čo, už nepotreboval novú ušu asi? Áno, asi, alebo neviem. Asi, ale vlastne, myslím, mali sme ju doteraz, do nejakého apríla. Už sa nezdá nadbudúť pripojiť asi, že? Nedá sa vôbec, ale stále bola v používaní vlastne až do apríla minulého. Aj si pamätáš, že ako sa dostala do vašej... Podľa mňa musela byť somy, on bol strašný. Somy to bolo! Ja som myslím, že to bolo somy. Keď zomral, tak začalo to hrať, ale nič také sa nestalo. V našej domácnosti neboli žiadne také... U nás blikali žiarovky. V kúse blíkali žiarovky, kde som sa povedala, začali blíkať žiarovky, či v krčme, či v škole, či doma, všade blíkali žiarovky. A v tú noc, čo zomrel, ja som dlho do noci plakala, ani vlastne neviem, jak som zaspala, ale som bola v tej nemocnici, so zapalom haječníkom, a furt mi dávali infúzie,
buď som plakala, alebo som grcala, alebo som spala proste. A nejak sa mi kvázi prisnilo, ale také mi to príde, vieš, keď nechceš veriť, že to bol sen, no tak také toto. Že sa prišiel so mnou rozlúčiť a že mi hovoril, že bude blikať, že nech, akože, že nech mám pocit, že v tých najťažšom období mi bude blikať, aby som mala pocit, že nech to je preč. A blikal. A blikal. Blikal, hej. Blikal, ale to fakt na preklenutie tých prvých dvoch mesiacov, kedy som bola fakt akože úplne rozložená z toho, tak vtedy akože v kuse blikal, no. Aj u nás tá hi-fi veža blikala, ale len keď sa zapla. Ja čítam. Zaráta. No, to ja... povedal tvoj otec teraz! Dobrý humor. Ja by som vám vlastne k tomu dodal, že teda aj vy ste teda, ty si Hanka napísala knižku, krásnu rozhovorov so svojím otcom, ktorá teraz tiež vyšla vlastne v novom vydaní. Luci vyšla teraz takisto kniha, ktorá sa volá Milý tato, a to sú vlastne jej listy. Ježiš, prestaňte to teraz, a ja musím napísať. No tak. S časom, čo som ja menej? No a nenapíšeš? Ty zaspívaš. A ty zaspívaš, no. To by bolo až po 10. večer, sa mohlo čítať. Tak ty zahraj. Zahrajme si teda ešte nejakú ďalšiu, čiže bude to... Otcová skladba? Nie, teraz zahrám skladbu, ktorú som napísala ja pre otca. Dobre? Lebo mi to tak tematicky príde. A samozrejme, neustále si potrebujem dokazovať, že ja nie som povolaním dcéra a že mám aj že ja čo povedať. A s týmto midrákom ja žijem už 40 rokov, prosím pekne, takže budete to musieť proste strpeť. No a kde to príde? Dobre. Sa nedá počúvať, ja ho musím otvoriť. Fakt, akože to má takto lený zvuk. Sorry, akože no. Ja som to chcela urobiť už na zvuku, keď si nebudem zmýšľať, nebudem robiť tieto scény. Ale teraz sa pozrite na ten rozdiel.
vám aj pánu oteckovi. Ďakujem. No, skladba bola skvelá. Ja by som sa teda vlastne spýtal vás obidvoch, že vy si pamätáte, že ako to vyzeralo, že keď vaši otcovia, čo sa stalo? Vychla som sa do zubov tej píranie. Ja si ju zoberiem, nie, inak ona dosť sympatická. To je čuteková ryba. Ja do piču. Ja si ju vezmem takto k sebe. Nič neslušné ti neukazujem, sú len si ranu. No, vy si pamätáte, že ako to vyzeralo, keď vaši dvaja otcovia spolu, prepitujem, písali, vytvárali nejaké texty? Viem, že keď som raz bol u vás, tak ty si mi hovorila, že zatvárali sa do tej otcovej pracovne a potom sa odtiaľ ozýval len smiech. No, podľa mňa, ja som zvedavá, že my možno znakom na to majú úplne iné spomienky. Moje spomienky sú také, áno, že chodili písať u nám. No len takto, hej, že väčšinu času sme však my neboli doma, lebo je to v pracovnej dobe, hej, čiže my sme v nejakej škôlke alebo škole, ale ak sme boli doma chorí alebo niečo, tak proste prišli, zatvorili sa do pracovne, povedali, že deti teraz nevyrušovať, lebo musíme pracovať a odtiaľ sa ozýval huronský smiech, takže my sme to proste nechápali, že je tak strašne vážne pracovať, tak to tam je strašne smiech, takže tam nemôžeme byť s nimi. My sme si aj s bratom potom vynuli takú akože averziu voči tej ich tvorbe, že nás to potom tak nezaujímalo, že ja až po jeho smrti som začala všetko objavovať, lebo to bol proste ten vzdor, že no také... Aj môj syn to tak má, presne to pojistí. Tak mi to proste, nás to nezaujíma, takže ja som aj s tebou Nebavý sviet proste videla až po jeho smrti, aj, že všetci to pozerali každé Vianoce a ja nie. Takže tá tvorba... Čiže ste to normálne odignorovali doma? Uh-huh. Chudák Milan, akože my sme ho vlastne akože nemali kvôli tomu radi, lebo... Ja si myslím, že mu to bolo úplne jedno. Myslím, že sa uzmierili ešte. U nás sa nepísalo, nikdy som to nezažila, pretože my sme bývali v Karlovej Vsi a bolo tam k nám ďaleko, lepšie to bolo buď tam, ako je teraz Kempinsky, tam kde býva Tomáš Janovic, alebo potom na Dunajsku, kde býval Julo a myslím, že okrem toho moja mama by to nedovolila, aby sa niekto zavrel v izbe. Vy ste jaké ročníky za vás? Ja som najstaršia z vás, ja som 81. Ja som 86. Ja som 2. Takže takto sme my. Relatívne blízko nás spodili. Čiže mama by nedovolila, aby sa zavreli u vás doma v izbe, že... Nie, lebo oni tam určite by fajčili a... Ja musím povedať, už som to tak nahrával, alebo tak, ale to som sa dozvedela až prednedávnom, že my máme pani upratovačku, ktorá k nám chodila, aj vtedy chodí k nám stále, hej. A ona až teraz priznala, že keď tam chodil Milan, že Julo vždy prišiel do kuchyne za ňou, že zase zjedol všetky oriešky, že on to nás všetko zje, že... To som dobiec nevedela, to som nevedela, otec zjedol všetky oriešky. Nie, možno, že mal doma zakázané, ale... Julo mu to nosil zo špajze. Lebo tvoj otec nebol na diete, ale môj otec bol na diete doma. Tak doma. U nás si to asi kompenzovala. Ale tvoj otec zase mňa naučil prvú neresť. On ma naučil, ako sa šňupe tabak. Ja som mala iba 14 rokov, ja som ešte ani cigaretu neskúsila, som bol úplne neminiatko, že dieťatko, proste úplne, že dobrúčke, ani nadávky som nepoužívala, nič úplne. A filmovali sme Orbis Pictus, a on v kuse tam šňupal ten tabak a tam som to na tých fúzoch zachytávalo, jak môjmu otcovi ten tabak na klávesnici. Mal tú plienku. A no to na natáčaní to nemal, ale kostýmorka mi furt, Julo, dávaj potom na ten kostým, a on potom z toho musel, ale... A ja že však daj aj mne. A on si však tu máš. A naučil ma, nie, to musíš silnejšie, poriadne to ti. A dokonca mi aj venoval prvý tabak. Bol broskyňová príchuť, taká čierna no, plastová krávička. No a pre toto moja mama nikdy nedovolila. No, ale boli zároveň v tej dvere! Nám chodil Julo domov. A Jaro Filip. No, máme to.
Inak ja som sa, keď som ho videl, že ako s tou plienkou, to šnupe, do ktorý sme niečo nahrávali v štúdiu S, a ja som sa ho spýtal, mal som takú veľmi naivnú otázku, že, a že to šnupanie, že to je také ako, že menej nezdravé, že menej nezdravé, že ako normálne fajčenie. Jo, tak to ale, že ďaleko viac. Ja sa, že ja vám to ukážem, že tu je šnupacia jamka, takto. Áno, šnupaciu jamku mi ukazoval. Sem sa to nasype, dajte si. Okamžite som kýchal asi 2 týždne, čo ho veľmi pobavilo, ale potom som normálne šnupal asi ďalšie 2 roky. Ja som to naučila celú triedu v škole. A raz cez prestávku sme sa všetci našňupali z toho Julovho tabaku a došla potom učiteľka, všetci kýchali. Ona nechápala, čo sa deje, rozpustila to, že chrípková epidémia. No, to bol dobrý trik. Išiel z toho taký nádherný, taký čierny sopel potom vlastne. A mám taký veľmi podobný, ako mám v Katmandu. No. No a toto by Hankina mama. Toto by Hankina. Že možno preto, že som to mala tak blízko, mňa toto nikdy nelákalo. Že proste ja som tie neresti nezdedila. Že ako asi ja ako to zdedil, ako to sme si tak rozdelili, ale ja nešnipala som, akože, no. Za to ja fajčím. No. Ale však, ale musel mať aj Milan nejaké neresti. No však hej, ale tak to mal, keď bol Júla. Ježiš, keď je horiešie, ja nechám. Taká nevesná doma. Môj tato mal doma aj automat. Aj. Normálne, že ja on bol, jak bol proste chorobný gambler, tak jemu kamoši na narodenie sa vyskladali a kúpili mu normálne, že automat, ovocíčka. Všetko prehral. No bol na marky. Kvôli tomu zháňal furt marky a tam si to hádzal do toho oného automatu. To ešte furt tam je ten automat u nich doma. No. No a ja som na začiatku naznačil, že aj tú návštevu divadla, a že aké to bolo, že keď ste išli s Kornelom do divadla na Lasicu a Satinského? No, aké to bolo, nevymyslím si. No výborné, tešili sme sa samozrejme. To bola zvláštna atmosféra tam. To bolo celkom iné ako divadlo, ako keď sa išlo do divadla, ako keď som bola malá, to sme chodili. Divadla a tak. No a toto ani nebolo divadlo, to bol život, no nejak, tak neviem, no. Bolo to krásne. Tie časy sa snáď už nedajú opakovať, ktoré boli vtedy. Aj obecenstvo bolo iné tam. To nebolo, že publikum, to boli študenti nadšení a ľudia, ktorí sa tam prišli ako si zbaviť denných starostí. Totiž to bolo tak, že oni prišli sem, tí dvaja, čo môj muž veľmi oceňoval od začiatku, ako osviežil, ako kyslík pre ľudí, lebo vtedy ľudia boli takí zviazaní nejako. A tam to žilo, tam naraz oni priniesli niečo celkom nové, oni priniesli tú pravdu, ale vo forme humoru. No a môj muž sa zaoberal humorom teoreticky dosť a okrajovými žánrami a tak. No a tam našiel naraz to, taký humor, ktorý, dajme tomu, čo má Vančura napríklad o humore, že humor nie je smiať sa, ale lepšie vedieť. No a tam bol ten humor ten správny. A okrem toho, ale to bola úžasná sranda, to, na tom sa dalo smieť od začiatku do konca. Vynikajúce, no taká invencia, to je podľa mňa ohromne vynimočné, aj nielen na Slovensku teda tu, ale celkové myslím, že to je nejaký taký prínos novej doby, no, ktorý tedy ešte nebol, no, bol skrytý. Ja hovorím, to je taká podzemná riečka, tá nikdy nevyskne, aj keď ako by bol. No a tak sa dialo, no. Ja si ešte spomínam, že vlastne to celé generácie boli také, ktoré žili na tých dialogoch Lasicu a Satinského. To sa citovalo v Šejku pri pive. Presne, poznali to na spameť a vedeli vytiahnuť, čiže to boli veci, ktoré akože absolútne zľudoveli. A ja to niekedy ešte robím, to znamená, že už som stará. Nie. Ale nie, aj moja dcera. A koľko má rokov, prosím? 30. Aha, dobre. 30 je fajn. To je super. No jasne. Podaj mi.
A vy ste sa aj rozprávali trebárs o tom, že... To sa nefajčí. Také, by som povedala, že my sme nič nejak príliš nerozoberali. Mali sme vždy rovnaký názor, takže nebolo o čom. Jasné, že to fungovalo tak, že obidvoja sme mali ten názor na to. Ako. Lenže on tým, že písal všeobecne, tak písal o tom. No, v tom čase naozaj on prvý raz vlastne, čo recenzoval tie veci, prvý raz mohol písať po 20, po 40 rokoch, mal stále zákaz. No a písal všeliako, no ale ho to ťahalo stále. No a čo by som povedala, tak cítil to veľmi, veľmi tak bytosne, no. Ako, no vidím, niektoré pointy som nerozumela, lebo ja veľmi sa vôbec ma teší, že som tu na medzi touto mládežou. Ja tak osudovo presluhujem už, ale toto vidieť také niečo, to je fantastické. To sú tie jablčka, čo nepadli ďaleko. Ja my už sme štyriciatničky inak, akože úplne za celú. To je pre mňa mládež. Ja som čítala niekde, že mládež dnes je do 45 rokov, až potom je stredný vek. Nejaké také nové výskumy. Takže to ešte stále v rámci normy. Ja si tiež pamätám, že nás aj s Petrom Krištúfkom Kornel tak štípal do líčka a vravel, že keď sme tiež boli takí štyriciatníci, že veď vy ste ešte deti. A môj otec, on zase veľmi rád čerpal múdrosť od starých dám. On mal aj taký dámen klub, že vždy na deň matiek si pozval asi 12 žien, ale pozor, podmienka bola, že vdovy po 70. Vy ste nemohli, že vlastne neboli ešte. Áno, ale bola tam moja babinka chodila. Teta Edita už bola v tejto kategórii a mnohé aj herečky chceli tam patriť. Našťastie prišla o manžela, takže mohla sa. Áno, našťastie. Takže to boli popredné dámy bratislavské a on proste každý rok sa s nimi stretával a to bolo akože jedna z mála príležitostí, keď aj on bol ticho. Ale on nazýval, že staré praženice. A ja som mala, ja som im každý rok rozdávala konvalinky, to bola moja úloha. Na ten deň matiek a mohla som ich počúvať. No, akože v istom zmysle som rada, že som nevyrastala so svojím otcom, že som sa s ním stretávala v krčme. Myslíš, že by ti nechal rozdávať konvalinky? Neviem, ale môj otec sa chronicky bál cestovania napríklad. On nikdy ani raz so svojou rodinou nikde nebol. Ani ich ale nikam nepustil bez neho. Čiže a ja som cestovateľka, čiže si zoberte, že jak ďaleko sa v tomto dá padnúť od stromu. Akože už sa nedá ďalej asi. Hej, že ja si nepredstavím, že keby som s ním vyrastala, tak asi, ja nie, no sedím doma dneska, alebo čo, ja neviem. Takže akože v istom zmysle som aj rada. Vieš čo, ale ja si myslím, že v istom zmysle to je tak, ako keď rád túto príhodu opakujem, som vošiel so svojím synom do takej miestnosti, ktorú mám ešte v rozhlase a mám tam asi 3000 kníh, ktoré už sa mi asi nepodarí odtiaľ nikdy odsťahovať a on vtedy mal asi nejakých 6 rokov a tak sa tak rozhliadol a povedal, že tato, ešte aj tu máš knihy. Čo s tým bude pre Boha, keď zomrieš? No neviem, že veď bude to tvoje a on že nenahneváš sa, keď to všetko vyhodím. Ja budem policajt, čo ja s knihami? Čiže... A je policajt? Tak zatiaľ má 11 rokov, ale ako má dosť našliapnuté. A ešte stále ho to drží, hej, to isté. Že nenávidí knihy, hej. No, ale že chce byť policajt. Toho drží, hej, tak má asi nejakú predstavu o tom. Tak to potom ja budem mať syna tajného agenta. Má už teraz k tomu nejaké sklony? Ježišmarie. Tajnoagentské? Všetko, on chodí už rok v obleku. Má 9 rokov, on je James Bond. No. Normálne sa ho pýtali v lietadle, že čo si dá, aký drink, a on, že Martini. Shake and not stirred. To povedal letuška po anglicky. A doniesla? Áno, mne. Ja som to musela vychlotať. Prestaň mi objednávať to Martini. A
u vás sa to pardon nejako prenieslo na ďalšiu generáciu, niektoré tie vlastnosti? Vidíte svojich otcov, trebárs... Vo svojich deťoch? Ja niečo? Úplne. Hej? Neviem, ale ja si teraz spomenula, že inak má dcera, ktorá tuto je vedľa, tak ma nepočúva teraz, on sa vie hampiť. Pozerám. Môj otec sa aj tak akože žartom spýtal pred pár rokmi, že či keď bude veľká, že či si ho zoberie za muža. A ona mu povedala, že veď ty zomrieš. Boli sme sa na tom smiali. Ja som chcela svojho syna, keď sa narodil, pomenovať Filip Nvota. Že by mal akože po každom dedovi jedno meno, hej? Neprešlo mi to. Takže volá sa Filip Luterán, to mám priezvisko po svojom otcovi. Ale toto bol pôvodný plán, no. Ale myslím, že tým menom som mu naložila aj časť toho takého kultúrneho dedičstva. No ja poď, som, ale keď sa povedal, že Luterán, tak áno, tak ja som napríklad Luterán. Ale akože je významný. No, áno? Áno, ako môj otec. Áno. No jeho otec furt hovoril, že ja som neveriaci Luterán. Sme... A my sme potom aj zistili, že nejakými genetickými testami, že máme tam nejaké spoločné, nejaké tie geny s Luterom, Martinom Luterom. Vy ste ozajstní. My sme naozaj sní Luteráni. My sme asi takí miešanci, že všelijakí, lebo podľa mňa tí satinskí sa vždy, oni boli chvíľu Maďari, chvíľu Slováci, chvíľu akože tak, čo sa hodilo práve. To je naši vodiky. Môj otec podľa mňa, keby vyžil, tak by bol antivaxer. Našťastie tejto doby nedošlo. Nikdy neprišiel, nikdy ne. No ja sa ešte bojím, že čo zdedia naše deti, lebo to sú ešte príliš malé. Že dcera má 4 roky a syn 1,5, tak to ešte pozorujem, že čo z toho sa vynikuje. Čiže nepozorujete nejakú takú zvláštnu vlastnosť? Ja už napríklad na synovi pozorujem nejakú vlastnosť svojho otca. Napríklad on dosť nemá rád nahých ľudí. Konkrétne napríklad mňa. Ja som aj robil vlastne také veci, keď bolo to online-ové vyučovanie. Tak, že si mu prešiel za ruku. Hej. Ale to som... To si bol ty, hej. Ja som len tak mimo toho záberu, tak videl som, že ako ho to berie. A povedal som, že ak si neurobí úlohy, tak prejdem aj popred kameru. Ja som vďačná, že neboli tieto online vyučovanie, keď som bola malá, lebo môj otec veľmi rád chodil nahý po byte a všade, keď my sme mali chalupu a tam sa sťažovali susedia, že prečo sa sprchuje nahý na svojom pozemku, čo ja si myslím, že prečo by sa človek nemohol na svojom vlastnom pozemku, že oni si tak čo sa pozerajú cez plot. Že bol tam plot. Jaj, to je tým. No, ale každopádne stalo sa mu, že prišla nejaká učiteľka flauty ku nám domov a on si zabudol, že tam je, tak išiel. Ale to náhodou nebolo na schvál. Neviem, kto sa zlakol viac, či ona, alebo to učiteľka. A ja, že keď mám nejakého frajera, tak ma upozorňuje, že nechceš zastrieť tie závesy, keď prechádzaš zo skupenia na show. Ale ten byt to bol, lebo bola taká historka v 80-tých rokoch. Prvá žena, to ste nepo taká úplne urbána legenda, ako prvá žena Viera chytila známu bandu vykrádačov, Olga chytila tak, že bola doma a počula, a to sa hovorilo po Bratislave celé 80. roky, a ja som bola prekvapená, že sa to stalo v nejakom 82. alebo tak, pritom ja som v 89. mala pocit, že to sa stalo včera. A čo sa stalo? Tá mama to rozprávala, ako keby sa to včera stalo, pritom ona bola vtedy mŕtva. Že Olga bola sama doma a v Bratislave vtedy vykrádali byty taká banda, ale myslím, akože nejaká banda tvrdých chlapov, a ona bola sama doma vo vani a počula, že niekto sa dobíja dovnútra a ona namiesto, aby, ja neviem, zavolala policiu alebo čo, tak ona vyšla z tej vane a nahá čakala, že kým oni otvoria tie dvere. A oni otvorili tie dvere a strašne sa zlakli.
a vlastne akože v hrôze utekali dole schodmi. Potom niekde normálne na ulici na Dunajskej ich chytili policajti. Ona medzi tým zavolala policajtov. No a ja viem toto príhodu bočovníkov, takže vyzerá, že to správne. Ja túto príhodu poznám, do rodiť sa táto príhoda ma sprevádzala, akože ako chytiť lupičov, ako návod a zároveň akože silná žena, ktorá svojim telom odpudí. A čiže dobre, tak to ma upokojilo, že nielen ja som teda odpudil. Chcem sa spýtať, vyšla teraz vlastne knižka Luciných textov, Luciných listov, ktoré začala vlastne akože písať otcovi v podstate veľmi krátko po jeho smrti. Prečo si to vydala možno až teraz, to je taká prvá vec. A potom, že prečo si v tom možno nepokračovala, že po istej dobe, lebo tie listy sú veľmi pekné a ty sa mu tak snažíš tam vlastne porozprávať, že čo všetko sa vlastne deje, ako to ty prežívaš, že to je taká kombinácia denníka, zápisníka a takého veľmi milého pestovania vlastne vzťahu rozprávania sa vlastne s niekým, s kým by si sa veľmi rada ešte porozprávala. Inak mala som 16 rokov, keď som to písala, že podobne, tá 16 je taký zaujímavý vek, asi intenzívny veľmi v tom dospievaní. A keď sa hlavne dejú takéto veci, ktoré nevieme ovplyvniť. Prečo po 20 rokoch? Lebo asi až teraz mám od toho dostatočný odstup, že to sú veľmi intimné texty, ale až po 20 rokoch sa ma nedotýkajú tak, alebo nedotýka sa ma až tak to, čo sa s nimi teraz deje v nejakom verejnom priestore, lebo už som dosť zrela odolná, aby ja som toto potvrdzujem, lebo na tom krste sme všetci plakali, len Lucia iná neplakala. Hej, ale ja teraz myslím také tie nepríjemné veci, že zoberú tú knihu, vykuchajú ju a v nejakom bulvári z toho urobia článok, vieš, že vtedy by ma to zobralo strašne. Inak toto nerobia, vieš, ja som teda napísala dve autobiografie a plné pikantných detailov a vôbec to nerobia. Počúvaj, lebo oni sú tak blbí, že oni ani knihy nečítajú, tým novinári, že to prečítali a urobili to, takže... Urobili to? Hej, takže ono je to, je to tenká. Už ani novinári nie sú to, čo bývali. No, čiže to je jedna vec, taká tá zrelosť a odstup, čo si myslím, že tie texty sú také intimné, že nebolo by dobre ich vydať hneď potom. A tiež oni boli nejakou formou takej tej terapie, čo som vtedy nevedela, že to je nejaká terapia, ale práve to tak je. Toho vyrovnávania sa s tou stratou, hej, s tým smutkom. A to sa tiež hovorí, že akoby po roku to tak nejak odoznie tá najakutnejšia fáza. Čiže aj pre mňa tie listy boli v tej najakutnejšej fáze tie dôležité. A potom už som vyšla na vysokú školu, začali sa diať ďalšie veci a už som tak nejak opustila to písne. Ja mám plnú krabicu básničník. Akože ja som denníky si písala aj oboj strany. Potom, ale tie listy už som... No. Fú, ale to je taká šupa, že to neviem, no. My sme si písali listy a básne. Ja teda on listy... Čo som ste si písali? Áno, on listy a básne. Ja vo veršom. A tak toto bude Berlis, vydám háda. Tam sú krabici. No a to si neuvažovala, že ne, by si... Ani raz to nenapadlo. Teraz prvýkrát to napadlo, že akože však ja mám celú krabicu. No. No mám. Nedám. Ja si ju zarobiť aj sama. Nie, akože, ty si mala 16, keď zobral tiež? No, tak to, ježiš, aspoň ty si sa dožila normálneho, že sme aj vnúčatá videl. No. Akože, asi je to moc osobné. Hlavne to, čo písal o mne, nemám právo ja rozhodovať o tom, že či to zverejním, podľa mňa, hej. Čiže, a bez tej odpovede to zase není úplne. Ale to bola tak kniha Kuba Ursinyho vlastne, ale oni to písali vlastne obidva ešte začiatá, ale vydal to asi Kuba po Mužovej smrti. Áno, to bolo veľmi pekné, no, áno, to bolo veľmi pekné. Pekné. Tu tvoju som ešte nečítala, prečítam si, ale to Kuba bolo pekné. No a vlastne tvoj otec bol aj človek, ktorý tak akože pestoval taký listový kontakt, on si to tak veľmi kultivoval a písal to aj na takých špeciálnych papieroch, buď nejakých žltých, alebo hotel, veľmi rád písal z hotelov, na hotelový papier a to teda vyzerá. Ja mám chuť niečo napísať a neviem komu a čo, ale tak keď vidím ten hotelový papier s tým perom, ja by som písala. Hotel Tatran, Skalovnica. Yes! V šuflíku Biblia a všetko, toto ja milujem hotelové reálie. No to by možno ešte stálo vlastne akože že za vydanie takáto korešponde. Lebo ja si myslím, že on s tým aj tak rátal, nie? To sa tiež ku mňa až teraz dostáva.
že mi tí ľudia posielajú tie, alebo kopie tých júlových listov, čo im písal. Najnovšie mladý Zedníkovič, čo jeho rodičom a ten... Ktorý? Lukáš, to máš. Ale tak to bolo pre celú ich rodinu a tam presne ten list sa začína, že list z veľký chlevár, ktorom ohovárame celú Európu. Ale nie Európu, Československu. Nie, napísal. No, ale... Tak Alek Zadníkovič, všetci sú ďalší, ktorí prišli od otca. Áno. A Hanka, ty si vlastne tú svoju knihu tých rozhovorov, to tiež tak vznikalo v podstate tak na pokračovanie, nie? Áno. Že vymyslela si si, že dobre by bolo urobiť, dozvedieť sa niečo o vlastnej rodine a tiež to potom nejak trvalo, alebo chcelo to nejaký odstup. Áno, to trvalo strašne dlho. Najprv si prišiel môj otec, že spravme knihu rozhovorov, no ale tak ja som sa sťahovala vtedy, žila som v zahraničí, potom som mala malé deti. A trvalo to určite nejakých 8 rokov, kým sa to dalo dokopy. A ešte v tom prvom vydaní nevyšlo všetko. Ja som to nestačila všetko dať dokopy. A vlastne až teraz v tom druhom vydaní som našla tie posledné veci. A bolo to dobré, akože ja to odporúčam ti, Dorota, sa normálne, vieš čo, akože je to terapia. Nech akože naozaj už nech si druhý myslia, čo chcú, ale je to taký... Ja som napísala dve autobiografie, že 100 stranové, vieš, čiže ja túto terapiu poznám veľmi dobre. Ale áno, uvidím. Je to zvláštne sa rozprávať so svojím otcom po smrti jeho a myslím, že mi to spravilo veľmi dobre. A keď to ešte možno tak trošku otočím, že už sme tak trochu hovorili, že ako písali oni, viem, že o Milanovi Lasicovi je tak dosť známe, to on tak dosť hovoril, že preňho je veľmi dôležitý nejaký termín, že kedy treba, že to je úplne, že ten najdôležitejší motivátor, že ten termín, že kedy treba niečo, to myslím, že akože aj to mala Jaro, aj ja to tak mám. Úplne, že na poslednú chvíľu. Volali sme to, že posledná chvíľa. Nie, ja idem po termíne, ale ja už som to dohnala do dokonalosti. Áno, my sme to volali posledná chvíľa. A vy to máte ako, keď vy niečo píšete? Lebo teda Hanka, scenaristka, Lucia jazykovedkyňa, ty si píšeš všetko možné. Čo mi povedal, statusy najradšej. A nie však aj texty, knihy, vášho. Ja som akože myslím, že celkom dobrá v termínoch, ale asi potrebujem ten termín. Potrebujem úplne brutálne. Je to taká brutálne, istota. Ja potrebujem taký, že aj s pokutou. Keď mi to dáš, tak toto. Ja tak, vždy, keď ma akože píšem knihu, tak to musí byť v zmluve, že ja, dajte mi tam pokutu. Že ale my tam nechceme dať. Dajte mi tam pokutu, inak neuvidíte tú knihu v živote. Ja neuvidím honorár, treba mi tam dať pokutu. Takže tak toto. V akej výške je pokuta? Tak na aspoň 3000, inak by ma to nezaujímalo. A dajú mi pokutu a som akože hnaná, že musím. A honorár je aký? Neviem ani, to mám od kusu, od knihy. Za či sa to oplatí? Ale oplatí, čože keď predáš 10 000, tak oplatí knih. A predám. Tak sa oplatí, len treba ich rýchlo predať naraz. No. Ale akože písanie je podľa mňa najvýnosnejší z tých všetkých vecí, lebo čo tú hudbu si stiahnu, alebo si na Spotify a na Apple Music, to úplne zničilo už hudobný biznis. A tú knihu furt tak akože chceš ju držať, ten fetiš proste, ten papier a toto, furt si ju kúpia tú knihu. O tom by teda Kornel vedel svoje, však. O čom? O tom, že si ľudia kúpia knihu. To bola jeho parketa. Kúpi si knihu. V našom byte sa nachádzalo 20 000 kníh. Ježiši Kriste. My sme tam bývali knihy, no my sme boli na domovazok. V našom byte písala na kolenách. Oči to bol môj chlebík v akadémii. Tam mala som písať každú noc, som písala. No, jak si človek ide mladý, nepríde mu to tak nejaké divné. A teraz sú v galerii tie knižočky, to malo robilo, lebo vyzerá to teda naozaj ako... Krásne to tam vyzerá. Ale... A hovorili ste mi, keď som sa pýtal, že čo by Kornel na tú galériu povedal, teda alebo na tú jeho knižnicu v Národnej galérii povedal, tak nebol by asi nadšený.
No nie, to ste mi povedali, že ja som čakal, že čo by Kornel povedal, že keby toto videl a on, že no tak Kornel by bol zahrozený. Že kto sa tu dotýka, že ako jeho milovaný vtý, že kto si to dovolí. A ešte sa mi veľmi páčilo, že my keď sme vtedy robili ten program, tak ja som sa niečo pýtal, že na obľúbenú knihu a niečo ste mi povedali, neviem čo to bolo, nejaký Tolkien alebo niečo a ja som tú knihu tam potom našiel v tej galerii, tak som ju odtiaľ vzal a doniesol som vám ju a vy ste rovali, že a odkiaľ ju máte? A ja že, no vzal som ju z tej galerie a pani Nadia sa tak zarazene pozrela, že aha, no veď nič, knihy majú mať tí, ktorí ich čítajú. Čo ich čítajú. Mnohí ľudia majú plno kníh, ale vlastne nevedia, čo v nich je. Tak a treba vedieť, čítať, no Kornel totiž čítal veľmi rýchlo, on čítal takzvané po uhlo priečka. A tak ináč to nešlo, teda, ale niektoré knihy tam boli ešte zabalené v tých igelitoch, lebo on to chcel mať. Keď mal jedno vydanie, dajme tomu, to bol Cyrano, myslím, toho mal, že mal, potom mal v Nemčine, potom išlo, nevieš, tam kamaráti posielali zahraničia, tak mal niekoľko vydaní jednej knižky. Ja toto úplne chápam. Ale neviem, to vyzeralo ako, že myslel, že bude väčšie žiť, no, bohužiaľ. Život je, to je zrada, ako si myslíme, to švihne. Niekedy som, niekde som, teraz som čítala, že je to, že ten čas, že sa hrnie ako taký veľký vodopád. A my sme jedna kvapočka v tom vodopáde, no a pritom tam sa všetko zmestí do tej kvapočky. No. To malo aj pointu, ale teraz som zabudol. U vás doma pribúdali tie knihy takou rýchlosťou, že to človek ani nestihol registrovať. Peter Krištúfek, ktorý Kornelovi potom tie knihy sa snažil tak nejako upratať a vlastne aj pripraviť do tej galérie, tak on tak chodieval tam pravidelne, tie knihy triedil a potom taký špinavý zaprášený a raz mi tak hovoril, že dnes som natrafil, že na poklad, že narazil som na bibliogeologickú vrstvu, že 60, lebo tie knihy pribúdali tak po takých vrstvách, že 60. roky, že za asi nejakými 10 vrstvami tam bolo také kresielko, že na tom kresielku bol taký kôž na bielizeň, že tam bola normálne, že bielizeň, že čerstvo opratá niekedy v 60. rokoch, a že založené časopismi, knihami, všeličím možným. Takže že tam zostali ako v jantári takéto pekné stopy času. Teraz nám tak zostal nejaký honorár, nie honorár, plat. A to som položila niekde na knihy a už tam nebol pod. Potom sme ho našli po 10 rokoch, nekal nejakú knihu. Bola ešte tá istá mena? No bol. Či boli platné? Či boli platné tie peniaze? Či boli platné ešte tie peniaze? No, áno, to myslím, že niečo sme zakúpili dôležité, tam sme moc nekupovali, aj tak som nezmestila nič. Lebo deň nenakupovania, hovorím, to je náš deň. Ale vaši otcovia mali vôbec taký veľmi špecifický vzťah ku knihám, aj teda ako celkom dobré knižnice. Viem, že tvoj otec so mnou tak licitoval niektoré knihy, že ak mu dám Douglasa Adamsa, tak si za ne môžem... Na tom fíčal, no. To bola jediná kniha, ktorú mi dal za ten rok, čo sme sa poznali. A hovorím, my sme sa poznali rok, ja som u Vodoma nikdy nebola až po jeho smrti. Hej, čiže... Ale snažil sa si ma akože vychovať za ten jeden rok. Som dostala što z CD-ček Randyho Newmana, Douglasa Adamsa. Toto dievča počúvaj, toto čítaj proste celé. Samozrejme, ja som mu tiež doniesla svoju nákladku, akože nech si nemyslí, hej. Lebo ja už som mala 16,5 a už som bola hotová. Čiže už som navstrebávala, čo bolo treba. Takže sme sa mohli navzájom obohatiť, ale on išiel knihy dosť. No. A ja tiež, a môj syn tiež. Ja som bola veľmi prekvapená, keď mal môj syn 5 rokov, tak večer kúkam, čo sa tam blíka v tej izbe
a on si s baterkou čítal Válka. A ja, ty vieš čítať? Ja som v živote neučila ani jedno písmenko, lebo ja som vedela čítať ešte skôr, ak som išla do školy. A vieš, potom som strašná macherka bola, že však ja to všetko viem, až potom som sa z toho machrovania nejako akože nevyliečila. No a si len nebudem ho nič učiť, nech nič nevie, nech ide do tej školy, že nič nevie. Hovno, 5-ročný ho načapala som, že číta Válka, čo zobral mi z poličky. Že to je super, mami, že ja som sa naučil čítať, ja, no tak čo, prečítaj mi niečo, úplne plynulo to prečítal, ja, že jak si sa to naučil, že však ty mi čítaš, tak vidím, čo hovoríš, čo kam sa pozeráš, a som si identifikoval písmena, čiže toto isté, a ide to aj dosť do peňazí, no, napriek tomu, že využívame knižnicu, tak minimálne tých 5 kníh mesačne musím kúpiť ešte. Strašné. No, to bude tento model, no, čo som mal. Ja chcem niečo sa spýtať, nie? Ale Lucia chcela niečo povedať. Ale pani Tania chcela niečo povedať. Ježiša, už niečo povedzte, sa to nebude. No tak, lebo to už je toľko ten názor, lebo akože hovoriť o knihách, to je moje vášeň. Ja my sme aj s tátom sa najnáčej rozprávali o knihách. Tá naša knižnica nebola až taká obrovská, ja som po jeho smrti to prvé leto, ja som nikam nešla na prázdniny, ja som si sadla a katalogizovala som našu knižnicu. Ale katalogizovala? To sme chceli urobiť za života, ale nestihlo to, tak ja, že ja to teraz urobím. Mala som taký zošit, čo boli nejaké staré, ešte nejaké zo socializmu, také tabulky, tak tam som si vyrobila nejaký systém. Potom som si napísala na rúžový obal, že každá polička sa raz naplní. Lebo to bola akože tak, že strašne veľa bolo tých knih, ale nebola až taková, boli to 6000. Takže za to leto som prelistala 6000 tých kníh a zapísala rukou všetky. No a dodnes ja žijem s tou knižnicou a akože to je akože pre mňa aj hovoriť o knihách, aj čítať knihy, aj kupovať knihy, áno, to je tá vášeň. A už teraz som hovorila moje cele, išli sme okolo knihkupectva, že toto chcem od Ježiška. A že maminka, ty chceš aj od Ježiška iba knihy, že proste nič iné nechceš. A ja, že nie, že taká. Ja ešte platne zvyknem chcieť, ale môžem sa vás pýtať, keď vidím, že sme tu takí akože knihomili všetci, a ja si robím takú malú štúdiu počas svojho života, že aj vy, keď dojdete do knihkupectva, tak vám treba srať. Lebo to je normálne, toto bola že typická knihofilská otázka. Ale naozaj, akože ja dojdem do knihkupectva a dme, že 1, 22, 23 a 20, kde máte tu toalety, hej? To je akože hneď môj syn vždycky, Ježiši, kde? Hej, zase. Povedala som to svojej sestre. Odteraz si na to vždy spomenie. Dá na to ma tiež. Tak sme to dali do Google a normálne na to existuje štúdia, prosím pekne, a vedci skúmajú, no, strašne veľa ľudí to má. Ľudia čítajú akože na záchode, hej, tak to nejak skúmajú to vedci, že či je to tým, že máme spojené čítanie s záchodom, ale prečo sa to potom nedieje v knižnici? Lebo to sa naozaj nedieje v knižnici, to sa deje iba v knihkupectve. Potom skúmali, že či to je súvis s tým, že teraz v knihkupectvách bývajú kaviarnia, že vôňa kávy, že či skôr tam není akože táto fekálna potreba iniciovaná týmto. Zistili, že nie, že aj v knihkupectvách bez kaviarne sa to deje, čo môžem naozaj potvrdiť. A potom začali skúmať to, že či to není tým, že vlastne metabolizmus človeka sa pohne vtedy, keď sa cíti v pohode. A že tie knihy v nám zvým, a toto je verzia, ku ktorej sa prikladám, že proste ja sa pozriem na knihu a mne je dobré, a to je jedno, aká to je kniha, proste. No, polož to teraz. Čiže nemáte to nikto. Áno, ja o tom počujem potrebu raz tiež. Neviem, či som toto práve chcel vedieť, ale máme doma tiež veľa kníh. Chcem, že môj otec sa raz sťahoval v 80-tych rokoch a mal, že 6 párov topánok, nejaký oblek a 2000 kníh. A takto sa sťahoval, mal nič viacej, ale teraz už samozrejme mal viacej, keď zomrel, už mal asi 8000 kníh. A on ešte, ja som raz tak dal tvojmu otcovi, teda pánovi Lasicovi, že nech mi podpíše. To bolo také tie dialógy, taká tá spoločná veľká. A on tak podpísal a povedal, že a mám podpísať aj Jula? Že ja ho viem podpísať, že on sa tak ľahko podpisuje. Jasné, že podpíšte.
Ale on to dotiahol ešte ďalej, teda Julo Satinský. On si knihy od známych autorov dokonca podpisoval sám. Lucia mi ukazovala, že má také, že Starec a more a tam má také venovanie, že Julovi Hemingway. Každej knihy písal, keď mal vlastnú knihu, ktorá mu zostala doma, tak si do toho napísal, že táto kniha je len moja a nikomu ju nedám. Áno, ja mám napísané v knihách, ktoré venujem, napríklad mame, lebo mám aj chronicky proste rozdávač toho, čo jej dám, že táto kniha patrí Aničke Šiškovej, Boh ťa chráň, ani vyniesieš tohto bytu na Mariánskej 9, ne? Čiže toto naozaj dám. Tak, keď si teraz povedala Anička, tak ja si pamätám, že aj ešte jedna historka sa v našej domácnosti tradovala, a síce, že môj otec bol raz v meste, počul tam nejakú zvesť a prišiel k Jarovi s veľkým smiechom, mu povedal, že Jaro, viete, čo som ja počul v meste, taká blbosť, že vraj vy čakáte dieťa s Aničkou. A on mu ho povedal, že takto? Ježiši Kriste. No. Ináč, no však my máme s tými súrodencami všelijaké skúsenosti. Ja to sa počula, teraz som čítala. Vrátim sa k tým knihám. Takže, môj otec zase hovoril, že krádež knihy nie je krádež. A potom som musela aj, mala niekoľko takých nepríjemných telefonátov, keď umrela, vracala som tie knihy niektorým ľuďom po 30 rokoch, čo si ich požičal. Alebo máme proste stále doma knihy, ktoré presne tam majú napísané niečo toho typu, že komu patria a nie je to nám, ale to ostali. Áno, my máme veľa kníh, kde je napísané Bratislavská knižnica. Ale my z celého Slovenska, že nejaký východ do Slovenska. Mestmanské Štiavnice knižnica, všelijaké takéto máme. Čiže teraz sa v týmto mnohé osvetlilo. Zahrajme si. Dobre. A čo mám zahrať? Niečo moje? Tak? No. Všetko. A mám chuť teraz na také reskejšie. Môžem reskejšie zahrať? Dobre, zahrám pieseň, ktoré text mi... Mám pocit, že neprináleží mi autorstvo tohto textu, napriek tomu, že som ho napísala, pretože ja som len zveršovala a zrímovala to, čo ako reálny dialog z kuchyne medzi mnou a mojou mamou, ktorý sa bežne odohráva. Mamina to teraz není, tak to zaspievam sama. Ona začína a potom sa striedame, hej? Zase ďalší lúzer, kde ropy nefetuje, a prečo ešte nie je ženatý? Ja nechcem skrotenú zver. Mami, mne je jedno, či mi kávu zaplatí. Ja zase taký starý. Pre Boha, dieťa myslí trochu na seba. Mám na háku avatary. Duša, to je moja potreba. Je to ako fajčiť po tme. Je to ako hľadať mráz. Je to ako prvý klavír. Na 100% každý raz. Sedím a robím furt naprieky. Nevieš byť chvíľu sama. Uvidíš, ako sa ti uľaví, tak ako ty, mama. Zas mi dávaš bytlosť do hlavy.
máte teraz niečo, nad čím premýšľate? Ja mám teraz, pracujem, neviem, či sa to podarí, to je vždycky v televíznej tvorbe také neisté, je to oveľa neistejšie než v tej knižnej, ale pracujeme na jednom seriáli o slovenskej mafii v 90. rokoch v Dunajskej strede, tak toto bolo také zaujímavé. Vieš? To je veľmi zaujímavé. A... Môžem tam hrať? Môžeš. Ja som maďarička. Keď sa naučíš po maďarsky. Ale nejakú nadávku si v Maďarsku, to stačí. To za nadávky viem o všetkých. Keď každému, komu som to povedala, povedal, že tak ja ti gratulujem, tak potom, keď ťa zastrelia, tak sa nechaj niekde tak dramaticky zastreliť do snehu, nech tam istrechne tak krv. Ale že to by sa nikdy nestalo, že v Bratislave už vôbec nesneží. Tak toto je môj projekt. No ja tiež pracujem na seriáli, my máme taký rodinný seriál, teraz volá sa Pressburg, ale je o súčasnej Bratislave a jej viac jazyčnosti. A my už sme natočili 3 štvrtiny. Nie, naozaj, akože už je to na dobre rozbehnuté. To je dokumentárny seriál? Nie, hraný, vymyslený. A ja tam nehrám? Vieš čo, my ťa to maďarskému najprv asi naučíme a potom... Aha, dobre, akože čo vy furt maďarské seriály to robíte? Aha, a ja ešte všetkých, aj te, ja teba pozvem, chceš prísť na premiéru? Áno, keď nie. Nehráš tam. Ale budem! Tak vo februári budeme mať film Služka v kinách a ten, tam sa tiež hovorí aj po maďarsky, tak predstavte si, aj po česky sa tam hovorí aj po nemecky. Tak po všetkých srdečne potom pozývam do kina. No a to je taká tá vlastne ako seriálová tvorba. A mňa sa nespýtaš, čo plánujem, hej? Akože to daj do vedome teraz si sa iba spýtal. Nie, no tak by som sa dostal k tomu. Ale som sa ešte chcel, že jasné, že seriálová, ale že bude aj niečo treba z také ďalšie z pozostalosti treba z tvojho otca? Po Gunžovníkoch napríklad? No bude, len ja mám ešte také resty, ja musím ešte dopísať jednu monografiu, čo píšem už dlhé roky, tak už faktiež tak na 80-90% hotová, takže to je teraz priorita a potom sa pustím do niečo ďalšieho. Monografia je o čom? Tá je o maďarčine v Bratislave. A ja mám takú úchylku asi na to ale áno, akože v tátovej pozostalosti je toho ešte veľa, okrem tej korešpondencie, o ktorej sme hovorili, sú tam denníky, to je veľmi rozsiahle dielo, takže to uvidíme čo s tým. Takže, ale určite áno, že určite si zároveň, Ja mám tu taký problém, že pred sebou mám tie letáky, ja neviem ich zarovnať. Stále ich zarovnaj, a zle ich zarovnaj, ale tak keď ich už zarovnávaš, tak ich zarovnaj. Vám sú krásne zarovná. Nie, ja tu to je to také pokrčené. Nie, dáme tak kolo. Tak vy dve by ste mohli hrať v nejakom seriáli. Áno, aj keby som vedela spievať, ja sa s tebou zaspievam. Tancovať. A ja budem tancovať. Tak ja budem tancovať. Aké sú nepálske nadávky? Chceš vedieť? No. A čo, ktorú chceš? Píča je Munji. No hej, ale tak akože majú aj nejaké také ako japonské nadávky sú krásne. Ale tak tie neexistujú. Nie, pravda. Fucking weda, pekno fika, že jasne, dobrá. Nepálske nadávky sa hlavne nepoužívajú. Keď sa tam vyťahne nadávka, to už je na nože. Ja som to vyťahla len raz. Hej. Dostala som poradne na hodnú. Ale akože napríklad je Randy Kočora, to je skurvý syn. Alebo Larochal, zvedz mi kokot. Viem. To bolo aj také pekné zvukovalebné. Ja som len tých Japoncov spomínal preto, že tam vlastne tá nadávka, to mi hovorila jedna známa, ktorá teda vlastne aj tlmočníčka, a vravela, že sa tiež pýtala na nadávky japonské a oni teda vraveli, že no, že toto je taká nadávka, ale že ona je, akože to je také silné, že to keď povieš, tak to... Akože, čo to bolo, do pekla? Že môžeš aj zabiť toho človeka. Škoda, že si už nepamätám, ale v preklade to znamenalo, že nech tvoja nečistá noha sa ani nedotkne prahu môjho domu. Ježiši! To sa mi dosť páčilo a ona vravela, že raz po nejakom tlmočení sedela v nejakom bare a bola taká unavená, tak
taký opitý chlapík tam tak otravoval. Hej, a ona teda akože... A dala toto? Áno, áno, teda normálne, že bar sticho absolútne, všetko stíchlo, svetlá zhasli, on vyzeral, že je na porážku, tak vycúval niekam dozadu. To inak, keď turisti použijú nadávky lokálneho jazyka, to vie veľmi zapôsobiť. Ja som tak prechádzala po ulici a nejaký mlad, tu som ešte bola mladá a pekná, a nejakí mladíci tam na mňa kričali, že chcú žiebať a po nepálsky. A však turistka, hej. A ja som sa tak otočila a po nepálsky som im naložila. Povedala som, že zec kokot, kurvy syn. No a čo celá ulica, ak tak tie oni sú všetci furt na ulici, ak Rómovia, hej, oni furt čo predávajú, proste sú na ulici. Celá ulica išla kompletne do kolen. Proste vôbec nechápali, že mohla turistka použiť toto, takýto spôsob sebaobrany, a odtedy sa to už nestalo na tej ulici. Tak má to svoju špeciálnu stúdu, s týmto tiež mám taký veľmi podobný, trochu podobný zážitok. Raz tak sme cestovali autobusom do Talianska a ten autobus zastal asi o 6 ráno niekde v Taliansku na takom parkovisku a tam stáli niekde nejakí ľudia a jeden z tých ľudí, čo tam stáli, mi veľmi pripomínal jedného môjho známeho. A jež, ale čo by ten tu robil ráno o 6, že to som, tak som sa tak na neho díval a že to je blbosť. A nie, že kto je on. A tak potom sa nám tak stretli pohľady a ja som tak na ňo, že ahoj. A on sa tak pozrel na mňa, že sorry, too ugly. Au! No hej, no. No a čo ty chystáš? Lucia chcela niečo na to povedať? Ja som si sa nevrátim k tej kornovej. Ale ako... Dorota, povedia. Nemusíš sa mať o spovinnosti, to je úplne v poriadku. Ja keď niečo chystám, tak to všetci uvedia. Takže v pohode, ja chystám to, čo vždy. Cestujem, sprevádzam, priebežne robím hudbu. Keď ma niečo veľmi nasere, tak zložím politickú pieseň. Okay. Čo teraz vyzeráš, že asi skoro zložíš? Dneska už mi vybuchli Facebooky, lebo však boli zbavení obvinenia, tak už keď ideme do ulic? Takže už sa to peče. No, takže tak, nič špeciálne, ja totiž to väčšinou veci nechystám, ja ich rovno spravím. A tým pádom nemám ako odpovedať na túto otázku, keď sa to bude diať, tak to budete vedieť. No a ja úplne ešte na záver by som sa Marky spýtal, keď si teda naznačila, že vráťme sa k tejto knihe, vráťme sa. Lucia naznačila, že vráťme sa. A to je teda to, že táto kniha, predpokladám, že vznikla tak ako všetky Kornelové, v kuchyni, za tým stolom, pod oknom. Niekoľko rokov po termíne. Tak je, dobre. Kornel hovoril, že celú svoju literárnu tvorbu, že som napísal týmto prstom. Bolo to tak? No jasne. Opísal fakt jedným prstom. Ja som mal taký starý stroj písací, čo z neho mama kúpila za Rakúskovú horská, či kedy dala na to kalenka. Ale rýchlosťou. Jeho štýl, no, inak nepršiel na laptopu ešte, to nás minulo, tak hlavná, takže nezdedila som nejaký laptop, nič, a ja ani nezbývam, nič iné. Len ten stroj. Ja. To super. Inak ja na klavíri používam pri ľavej ruke len tieto dva prsty. Akože na čo iné niečo ako basu v oktávach, hej, akože si to všimnete, tak takto ja hnám ľavú ruku. Niekedy netreba veľa. No tak daj ešte na záver. Na záver. Čo dám? Čo teraz treba zahrať? Povedz, Kali, ty si ma objednal. Vyletel vták. Áno, ja si tiež... Krista, to som nenacvičila. Ježiši Mária. A však to skúsime bez nacvičenia. Áno, daj to. Ježiši Mária, toto som nehrala, ale že odkedy Milan zomrel. No tak. Ježiš, to nebude vedieť. To neviem, asi ne. Netoč to. Keď sa mi to aj tak nepodarí. Ja som to fakt rok nehrala.
som myslela, že budem hrať za dedinou. Letel vták hore nad oblaky. Ne, dáme inú, dáme za dedinou. Dobre, lebo toto som naozaj rok nevidela. Toto som si pekne dneska pripravila. No to hra hneď. Za dedinou štyri vráby stoja. Jedna z nich je určite tá moja. Kde chodím, keď sa zvečerí? Skladieb strašnú trému, ja preto som sa na začiatku pomýlila. Ja proste ako náhle mám hrať jeho skladby, tak sa začne celá klepať, potiť, preto pijem whisky, inak vôbec nepijem, len keď mám hrať tie jeho pesničky, lebo ja z nich mám strašnú trému, ja mám pocit, že keby nebol spopolnený, tak sa aj v rove obracá chudák. No, tak radšej hrám tie svoje. No, ja ešte na záver by som dal slovo Kalimu. No, lebo ty si spomínal, že ešte jednu knihu chystáš Kornelovi, tak povedz. Dobre, že vlastne v tejto sérii zatiaľ vyšlo 6 kníh. Jedna ešte je vlastne k dispozícii a teraz chystáme vlastne s pani Maťkou poslednú Kornelovú knižku, ktorú ešte vlastne v posledných chvíľach, neviem, vlastne celým zároveň, vlastne aj dopisoval niektoré veci a ešte pani Maťka naznačilo, že niečo našlo, tak by som možno tiež bol rád. Takže aká to bude kniha teraz, tá najnovšia? To vie pán vyďovať. No, všetko. Počasie, nečasie.
si to pinkáte medzi sebou. To je nie slovenské literatúry, to sa ešte... Pôjde do dejín, no. On mnohým začínajúcim pomohol a potom sa stali slavnými. A že čo ste našli vlastne? Čo som našla? No to sú také veci, ktoré ešte neboli uverejnené, skôr také, no, poviedky, alebo nie poviedky, ešte také proste na zlobu dňa, ale neviem, no musíme vyberať, čo sa... Dnes by to boli statusy, skrátka. Ornelové statusy. Áno. Áno, také niečo. Tak neviem presne, lebo ešte to len hľadám, no, som slúbila už Kalimu, že donesiem, ale bola som trošku mimo, teraz som bola tak, mala som nejaké komplikácie zdravotné, tak teraz to spustíme, no. Niečo tam ešte bude. Také, nájdeme také, čo majú vtip a čo sa hodia na dnes, lebo niektoré tie staršie on písal naozaj tak aktuálne. Na veci, ktoré sa diali, tak niektoré už vieme, ako skončili. Už to nie je také napínavé. Ďakujem veľmi pekne Nadi Folkváriovej za to, že prišla. Lucii Molnár-Satinskej, Hanke Lásicovej a Dorotke Lútovej. Snažím sa ťa oddialiť od fajčerského zážitku. Jaj Bože. No dobre, nejakú svoju. No tak aj. No ale to je strašné. Same dobré pestičky. Vôbec neviem, prečo som vybrala túto. Asi som to tam iba otvorila. Napísala som túto skladbu v pokročilom štádiu gravidity. Volá sa Smrť. Smrť je furt tá istá, bolesť bokom je tu krásne, aj keď sa niečo chystá. Sú to všetci priatelia na tomto mieste, v tejto dobe. Radujú sa, pijú víno, priamo pri mojom hrobe. Selfiečko by nebolo zlé.
Mali by sme sa potom dorobiť fúzi. Nech sa páči, Kali vás odfotí. A ešte vás chcem poprosiť, či by ste sa tuto mohli podpísať. Až blagá. Dá, dá, dá. Počkaj, ale ja sa vám to páči. Počkajte, páči sa takto. Počkaj, páči sa takto. Počkaj, rozpustí si vlasy. Možno ja len tri. Aby ste boli len vy tri? Áno, hej, prepáčte. Akože mňa tam nechcete, hej? A už by to akože aj mohlo byť. Jo, ešte moment. A je to v tým kraji. Počkaj, ešte ja to jedním. Záverečný bod programu. Záverečný bod programu, poďme selfiečka, more. Ja som tu najmladšia. Ja mám...